Takže Vaskin, keby tu bol Matúš a chcel by si niečo tiež zabiekať, napríklad tiež by mohol dojsť. Matúš, Kovaľo, čo? Nechceš, nemusíš, ty vás teda, nechaj si. Zase, zároveň mám pesničku King Kong 5 od Mano Negra. O, toto je teda zaujímavý moment. Uvidíme. Now listen to the beat. Takže chlapci, ďakujeme ešte raz všetko najlepšie za Šumerdy.